Základná umelecká škola v Tisovci začala pôsobiť v roku 1937. Za toto obdobie z nej zišlo množstvo úspešných ľudí, ktorí svoje umenie zúročujú po celom svete. Piatok 7. apríla si zaspomínali na uplynulých 80 ročí, ako inak hudobným programom. Program bol pestrý, veľmi pôsobivým momentom boli spomienky na históriu školy. Už naozaj 25 rokov som na tejto škole a v podstate prijímal ma pán Brzák. To znamená, ja som mu veľmi vďačný, pretože on ma prijímal pred 25 rokmi a ja po tých 25 rokoch teraz beriem si nejakú zapovinnosť, aby som pokračoval v tej jeho práci, pretože on či v umeleckej škole, či v spevokole, či v dychovke robil veľa pre Tisovec. Z hudobných čísel boli zaujímavé súborové zoskupenia. Svoje talenty predviedli aj solisti. Na galakoncerte vystúpili bývalí absolventi či pedagógovia, ktorí si tieto chvíle rozhodne užívali. Milujem tých ľudí, dneska úžasné vystúpenie, ukázali sa, že áno, tu sú talenty, nielen vo veľkých miestach, ale tu, v spevackom kraji, kde sú žijú obyčajné, zlaté, múdre a tvrdo pracou naučené ľudia. A nízky poklon Tisovčanom. Základná umelecká škola Tisovec je vlastne taký môj prvý kontakt s hudbou. Vlastne celú základnú umeleckú školu som tu vychodila. Je to pre mňa aj taká podsta, aj také zadozučinenie, že tí ľudia si ma vážia, že si ma pamätajú a teda zavolajú ma sem jednak účinkovať alebo sa s nimi stretnúť. Pri tejto príležitosti ocenil primátor Peter Mináč niekoľkých pedagógov. Dneska sme mali možnosť prežiť historický moment, nakoľko sme si pripomenuli 80 rokov pôsobenia základnej umeleckej školy v Tisovci a naša samospráva v rámci tých možností bude sa snažiť vytvárať hlavne tie ekonomické možnosti do ďalších rokov, aby to fungovalo tak ako doteraz. Základná umelecká škola má v súčasnej dobe 4 odbory. Riaditeľ má pre žiakov prichystané aj novinky. Začíname spolupracovať aj medziodborovo. Snažíme sa s výtvarným odborom a s literárno-dramatickým dať dokopy nejaké muzikály alebo kde by sa prejavili vlastné texty, písania vlastných piesní. Ja hrám na flautu a už teraz druhý rok hrám. Bo ma baví hudba, rada aj hrám, aj tancujem a aj chodím aj na výtvarnú. Som mohla vidieť našich učiteľov na pódiu, tak to bolo pre mňa úplne také, že wow, že proste konečne vidím aj ich hrať v takom plnom nasadení a bola som v tom momente strašne vďačná za to, že môžem byť súčasťou tejto zúšky a že môžem pracovať pod vedením takýchto talentovaných ľudí. Rád spievam a dakedy mi aj dovolia tety ísť na prechádzku a tam si dakedy spievam. A čo si najradšej spievaš, ktorú pesničku? Robin Williams. A ja spievam All I Life. Surely secret I, all I like. Nezabudnutelný zážitok z gala večera mali aj pedagógovia školy, však nie každý rok sa oslavuje tak krásne jubileum. Znamená to veľa pre mňa, lebo ja som tejto zúške vlastne začínal. Ak som sa dostal na konzervu, tak som potom pôsobil v zahraničí. Profesionálne som hrával ako profesionálny muzikant. No a som si našiel manželku, máme dieťatko, tak som sa vlastne ustálil. Je to moje životné poslanie, veľmi sa tomu teším a naozaj myslím si, že každý jeden človek má v sebe takého trošku umeleckého ducha a keď to v deťoch rozvíjame, určite sa z nich stanú lepší ľudia. Verejný koncert Tisovskej zúšky bol opäť dôkazom vysokej umeleckej úrovne žiakov a ich pedagógov. Pre televíziu Rimava Katka Kantorová.